Čaute kamaráti a vítajte v mojej obývačke. Ľubka, ale prečo si oblečená ako nevesta? To preto, že dnes budem skúšať tie najlacnejšie svadobné šaty, aké som na internete našla. A strašne sa na to teším, pretože niektoré z nich vyzerajú úžasne a niektoré zase už teraz vidím, že vyzerajú zle. Ale veď ty si už nevestou bola, tak prečo si ich znova objednala? Je to preto, že ako nevesta som si to naozaj užila, ale bol to stresujúci deň a veľa si z neho aj tak nepamätám, pretože tam bolo strašne veľa vecí, ktoré sa pokazili a o tom vám dám raz story time. Ale jednoducho chcela som znova zažiť ten pocit, že som nevesta a že si skúšam biele svadobné šaty, v ktorých vyzerám proste nádherne a svadobná sezóna sa blíži, tak som si povedala, prečo nie. A ako si vyzerala ako nevesta ty? To by som chcela vidieť. No, možno to zverejním na svojej Instastorke hneď potom, ako to video vyjde. Tieto svadobné šaty som si chcela objednať, pretože po A som vedela, že ma to bude baviť a po B som vedela, že to bude baviť vás. Po C som chcela vedieť, či sa naozaj dajú zohnať šaty za také lacné peniaze, pretože za moje svadobné šaty som zaplatila okolo 800 eur, čo nie je malá čiastka, ale zase na to, koľko svadobné šaty vychádzajú, tak to bolo ešte dosť málo, pretože svadobné šaty v dnešnej dobe v okolí Bratislavy zoženiete za 1000 eur a vyššie, takže tie moje boli ešte v pohode, pretože som do nej pretože som po nej išla do Serede, kde majú jeden salón, ktorý sa volá Eva Maria, je úplne úžasný, toto je reklama zadarmo. A tiež som chcela mladým nevestám približiť to, že či sa naozaj dá zohnať proste sadobný šat za 30 eur a menej. Najdrahšie myslím z nich boli tieto a stali 33 eur. A nakoľko viem, že svadby vedia byť dobrý zaberák aj na objednávanie sály a objednávanie všetkého naokolo, platenie jedla, platenie ubytovania rodine. A to nehovorím o tom, keď máte veľkú rodinu. Tak som jednoducho chcela vidieť, či je to možné spraviť za pár šupov. Poďme si ale otvoriť prvé šaty, otvoríme tieto, pretože ideme od najhoršieho k najlepšiemu. Mne tieto šaty mimochodom prišli už včera, tie zo Shinu prišli včera a tieto prišli včera neskoro večer, teda neskoro večer, okolo 5. No to pre mňa je už neskoro, hej. Mám 26 rokov, potrebujem svoj spánok. A prišli preto samostatne, lebo som ich objednávala z AliExpressu. Nemala som v nich veľkú vieru, keď som ich objednávala, ale povedala som si, risknem to, skúsim to. A hneď vám ukážem prečo, pretože vidíte, že z tejto strany sú telové. To je preto, že by mali pôsobiť, akože na tých šatách nič nie je, že to je proste vaše telo. Samozrejme, keď si oblečiem tie šaty, tak to určite bude vidno, pretože tú látku už vidím, že to je taká nie príliš telová, ale skôr taká broskinková. A tieto šaty vyzerali na fotke takto. A v realite vyzerajú takto. Takže myslím, že môžeme predpokladať, že nebudú také úžasné, ako sme si mysleli. Aj s poštovným ma stáli 33 eur, čo je absolútne smiešná suma, ale predpokladám, že to bude rovnako smiešný materiál. Toto vyšívanie na tých šatách vyzerá celkom v pohode, aj keď to teraz nevidno, no však otvorím ich, čo budem robiť. Povedala by som vám, že zlé úplne nie sú, ale keby ste videli, jak je tu správené toto za prsiami, tak by ste si povedali, že dovidopo, pretože tu je takýto pás. Počkej, ti mám toho kryžu zvnútra. No a ten zips je tiež veľká kvalita, takže jasné. Čo sme čakali za 30 eur? Tie prsia sú vnútri správené takto. Vyzerá to tak veľmi abstraktne. Ale hlavne, čo sa bojím, že keď si tie šaty reálne oblečiem, tak tuto aj tak bude presvítať to biele, takže ja sa musím pozrieť, že je to také ako na fotke. Mne sa to nezdá. Na fotke išli tie čipky, tuto, úplne dozadu. A tuto vidíme, že je tam proste prázdne miesto. Zaujímavé je aj toto prešitie, kde vlastne tuto ešte vytrča tá broskinková farba a vyzerá to, jak keby obrys tých šiat bol špinavý od make-upu. Úplne seriózne. Naživo to tak vyzerá, možno to aj vo videu tak vyzerá, že to tam vidíte. Nevesta si dala na brucho make-up, pretože chcela zakryť nejaké výrážky a proste šaty sa aj zašpinili. Dobre, nebudem to naťahovať. Idem si tie šaty obliecť, ak sa mi to podarí zapnúť. Ináč, hej, mimochodom, tie šaty som si objednávala v takej veľkosti, ktorá by mi mala sadnúť. Avšak aj tak tie šaty sú objednávané proste z Číny a z iných krajín tam na okolí. Nie som dobrá v geografii. Jednoducho, je to objednávané z krajín, kde sú ľudia pomerne menší ako ja. Ja mám 176 cm. A kilo ani nehovorím. Ide si hovoriť a ukážem sa vám v plnej kráse. Update. Neviem si ich zapnúť. Ste pripravení? Tada! Tieto nie sú môj favorit. Tuto toto má
malo byť pekne prepojené a samozrejme toto, čo je oranžové, tak to nemalo byť vôbec vidieť. Sukňa je celkom príjemná a je dosť dlhá, má to normálne ešte aj vlečku, avšak ten materiál mám pocit, že keby to bola letná svadba, čo podľa tých rukávov usudzujem, že toto je na leto, tak by sa v tom nevesta pravdepodobne spočila neskutočne, pretože toto je polyester. Keď sa na to teraz pozerám, tak ani tie vetvičky nie sú symetrické. No čo s nimi narobíš, no? Ideme ďalšie šaty. Druhé sadovné šaty, ktoré som objednávala, boli zo šínu. A tieto vyzerali veľmi tak jednoducho, ale zároveň elegantne. Nebudú vyzerať na mňa až tak elegantne, pretože nie som si úplne istá, či to zatriem. Či to zapnem. Pretože keď som si pozerala tie veľkostné tabuľky po tom, čo som to už objednala, tak si hovorím, že boky, takáto mierka, že dobre, možno to zapne, možno nie. Tieto šaty som dokonca kupovala v zľave a keď som ich kupovala ja, tak stali 22,95 € a teraz stoja 27. Takže závratný rozdiel. Toho, čoho jediného sa bojím, je, že na tej fotke tá modelka má ten výrez, cez ktorý proste pretrča tú nohu. Keď sa pozerá na to, ako je ten výrez ušitý, tak sa bojím, že keď silnejšie zafúka, tak bude vidieť všetko. Šín ma už viacejkrát prekvapil, že kvalita oblečenia, ktorú som si objednala, bola o mnoho lepšia ako napríklad z AliExpressu, pretože sa sústredujú na oblečenie, ale pozrime sa na tieto šaty. Normálne, že značka, počkať, Šín. Toto je veľkosť 40 až 42, čo by mi malo byť dobré. Vyzerajú takto nejako, je to úplná jednoduchosť a vlastne nemám vám na nich čo ukázať. Oni tam reálne nemali čo pokaziť, pretože sú to obyčajné, akože ten materiál mohli dať lepší. Čo to je? Počkať. 100% polyester. No ale odhliadnúť od toho, sú tieto šaty fakt dobre ušité. Akože sem tam vytrče nejaká nitka, ale tým, že tie nitky sú všetky biele a šaty sú biele, tak to až tak nevidno. A tento rásporok, presne ako som si myslela, toto, čo nám má zakrývať naše najnechcenejšie partie, je proste úplne až ku pupku otvorené. No čo, tak ja si ich idem skúsiť. Vyzerajú fajn. Tadá! Ja sa toho rásporku strašne bojím. On ide proste až po brucho. Úplne akože podtiaľ to. To trošku zafúka a nevesta je absolútne v keli. Sú celkom príjemné, zvodné. Keď nehybete nohami, tak sú krásne. Keď začnete hýbať nohami, tak začnete mať úzkosti, či niečo nevyskočí. Jaj, a by the way, vôbec som ich nevedela zapnúť, pretože to sú také, že veľkosť 38, nie že 40, 42. Tak to by mal vyzerať zadok. Za mňa je celkom pekný. Avšak na moju postavu je strašne akože neprispôsobený. Čo vám poviem? Tak akože fajn šaty. Na menšieho človeka odo mňa by to boli aj svadobné šaty. Keby ste si dali že korunku do vlasov a takéto veci a kvetinky sem a tam. No však počkaj, ja to vyskúšam s buketou nejakou. Hej? Akože, nevesta. Ale vy keď si zoberiete hociaké biele šaty a kyticu, tak človek vyzerá ako nevesta. A tieto šaty sú fakt také nekonfliktné, že aj nemám čo vytknúť. Akože áno, je to polyester, nie je to žiaden luxusnejší materiál, nie je to bavlna, ale aj ten strih, aj všetko okolo sú proste pekné, jednoduché, dokonca sú ešte aj vzdušné, takže keby ste si ich dali v lete, tak proste není vám teplo, pretože tento rasporok tuto je strašne veľký. Za mňa ešte tie lepšie šaty, odhľad od tých druhých. Sice tie druhé mi sedeli viacej, ale tieto sú štýlovo krajšie a čistejšie. A teraz tu mám posledné šaty, na ktoré sa absolútne najviac teším, pretože som ich videla už cez ten obal a to vyšívanie na nich nádherné. A dokonca ešte aj tie kvetinky, čo tam sú, sú rovnomerné a proste nevyzerajú odflaknuté. Tieto šaty by mali vyzerať nejako takto. Stali 28 € z 35 zlatnené, avšak ja som ich našla najzlatnejšie na svete a stali ma iba 22,95 €. Na fotkách vyzerali nádherne, trošku komplikované, ale proste stále krásne. Ja som si objednala zase tú veľkosť 40-42, ale ako súdim už podľa týchto šiat, ktoré boli 40-42, absolútne mi nesadli, tak asi mi nebudú sedieť ani tieto. Ale tak poďme to vyskúšať. Za mňa absolútny luxus. Sú úplne nádherné. To vyšívanie je krásne. Nie je proste prehnané. Je čiastočne symetrické, ale tým, že tam to ani nevadí. Tieto popruhy sú proste dobre prišité, sú dlhé.
Dokonca tu máte ešte aj takéto zaväzovačky, zapinovačky, aby ste si to mohli takými svorkami najprv zapnúť a potom dotiahnuť ten zips. Jediné, čo mi na nich asi prekáža, je to, že tie košíky sú trošku tmavšie ako zbytok tela, ale predpokladám, že tým pádom, že toto je trošku priesvitné, tak to až tak nebude vadiť, pretože sa to proste zjednotí na tej koži. Týchto by som sa cítila ako princezna, to vám hovorím už teraz. Takže predpokladám, že sa v nich naozaj budem cítiť tak dobre. Nie sú až také dlhé, nebudú mi úplne po zem. Toto za 25 eur, jejda, keby mi to bolo dobre. Prosím, nie je mi to dobre. O chvíľu som späť. Dámy a páni, ak sa budem vydávať druhýkrát, len za môjho muža, pretože si robíme druhú symbolickú svadbu, tak si k tomu objednám tieto šaty. Tadá! Sú úplne princeznovské, kúzelné. Tie košíky sedia ak uliate. Toto je tu nádherné, všetko je vyčipkované. Dĺžka je taká, že mi to siaha niekam potiaľto, po členok, takže vôbec nie sú také krátke, ako som si myslela. Len tá spodná suknička je menej dlhá. Jednoducho, tieto šaty sú absolútne nádherné a vôbec mi nevadí, že sú tiež z polyesteru. Vôbec sa v nich necítim, že sa potím. Pri tých šatách, čo boli tie druhé dve, tak tie boli viacej na tela. Mala som pocit, že sa v nich viacej potím a že sú také akože užšie. Tieto sú proste voľné, lebo majú tú sukňu voľnú. Samozrejme, vzadu som ich nezapla, pretože to nie je moja veľkosť. No ale čo narobíš? S týmito šatami si spravím pár fotiek, aby som to mala zväčšené, ale strašne rada by som ich posunula niekomu, kto ich môže využiť, pretože sú naozaj nádherné. Takže ak budeš mať svadbu tento rok alebo budúci a potrebuješ svadobné šaty a strašne sa ti tieto zapáčili a hodili by sa ti a chcela by si ich vyskúšať, tak mi napíš na Instagrame, budem tam mať možno aj o tom príspevok, uvidíme, ako spravíme tú súťaž, ešte to celé musím domyslieť. Ale jednoducho nechcem, aby také krásne šaty ostali nenosené, preto ak máš veľkosť 38-40 a myslíš, že by sa ti tento štýl hodil a páčil, tak mi napíš na Instagrame a niečo spolu vymyslíme. To boli naše svadobné šaty pod 35 eur, ktoré myslím, že dopadli celkom fajn, toto je akože výhra dňa. Tieto, čo boli s týmto broskyňovým pozadím, tak tie boli úplný prepadák, ale tieto boli ešte celkom fajn na takú jemnú, luxusnú svadbičku, takú estetickú, elegantnú. A aký je môj záver, či by som odporúčala objednať takéto šaty cez tie čínske sklady? Poviem vám, asi ani nie. Je to váš deň a stojí za to, aby ste si proste vybrali šaty, ktoré sa vám neskutočne páčia, ale ktoré máte aj záruku, že budú presne také, ako chcete. Takže ak na to máte prostriedky, ak na to máte čas na prípravu, tak jednoducho odporúčam, aby ste išli do nejakých tých lacnejších salónov, možno nie úplne do Bratislavy, ale ak ste z iného konca Slovenska, tak tam by mohli byť salóny o mnoho lacnejšie. Ak to však chcete spraviť low-costovo, tak určite odporúčam investovať do nejakých 3-4 šiat, ktoré sa vám páčia, objednať si ich nie z AliExpressu, ako som objednala na veľa tieto, lebo vidíte, že tá kvalita je otrasná. Ale ak sa dá, tak podporte lokálne biznisy, pretože na Slovensku sú ľudia, ktorí vedia úžasne šiť, ktorých sa to nevypýtajú vôbec veľa a po ktorých práci bude vaša svadba vyzerať fakt úžasne. A to bolo všetko z dnešného holu našich svadobných šiat. Verím, že sa vám páčilo. Ak áno, hoďte like, hoďte komentár, strašne rada budem počuť vaše názory, či si niekto z vašich blízkych objednával z Číny takéto svadobné šaty, alebo si niekto plánujete. A teším sa na vás pri ďalšom videjku. Čaute!